Od roku 2019 bolo v tomto území zainvestovaných viac ako 70 miliónov kanadských dolárov a prednedávnom, ako to môžete vidieť v tomto slajde, Oroco Resources, konkrétne 25. januára, takže týždeň dozadu, uzavreli nový deal na financovanie so spoločnosťou Canaccord Genuity na 23 miliónov kanadských dolárov. Tieto financie im budú slúžiť na to, aby tento rok dotiahli tzv. Pre-feasibility study, potvrdili to, že ten pozemok, ktorý majú kúpený, tú baňu alebo ten dol, ktorý vlastnia, je tak významný a meď, ktorá sa tam nachádza spolu s inými kovmi, má tie zaujímavé hodnoty pre ďalšiu ťažbu. Management Oroco Resources si uvedomuje, že potrebuje dotiahnuť projekt do fázy, kedy tento projekt bude vhodný na predaj jednej z veľkých spoločností, ako som už spomínal, tzv. Majors, či už je to BHP, alebo Freeport McMoRan, alebo ďalšie spoločnosti, ktoré operujú či už v Amerike alebo v Európe. Myslím si, že Oroco Resources môže byť veľmi zaujímavá investícia, keďže dnešná hodnota je niekde okolo 200 miliónov dolárov a NPV, to znamená Net Present Value ich hlavného územia v Santa Tomas, je niekde okolo 1,5 miliardy. Myslím si, že pri vyšších cenách medí a zlata a striebra, keďže časti územia majú aj zlato a striebro, za aktuálnych cenách si myslím, že táto hodnota môže byť niekde aj dvoj-trojnásobne. To znamená, že bavíme sa o projekte, ktorý má hodnotu niekde 4 až 5 miliónov dolárov a momentálne spoločnosť, ktorá vlastní tieto pozemky, vlastní tieto práva, sa obchoduje za menej ako 200 miliónov dolárov. To znamená, že keď sa na to pozrieme, tak si myslím, že to môže byť veľmi zaujímavý obchod a myslím si, že ak cena medí bude ďalej tento rok rásť a management spoločnosti dokončí tzv. Pre-feasibility study, to znamená, že potvrdia, že meď a ďalšie kovy v týchto pozemkoch tam sú a sú tam v takej miere, ako je potrebné na ťažbu, tak si myslím, že koncom roka 26, možno začiatkom roka 27, táto spoločnosť môže byť tzv. Takeover target pre jedného z hlavných hráčov ťažbe medí.